Slovensko je na tom ešte horšie, ako sa pôvodne zdalo. Aspoň to vychádza zo správy guvernéra Národnej banky Slovenska. Rast HDP v tomto roku vyzerá byť pod 1% a budúci rok by to nemalo byť lepšie. Okrem iného za to môžu aj problémy Nemecka, nášho významného obchodného partnera. Druhým problémom je stav verejných financií. Ja viem, že sa to nezdá, ale v našej situácii mať aj 13. dôchodky je naozaj veľký luxus, ktorý si nemôžeme dovoliť. Konsolidácia škrtí rozpočty rodín aj firiem. Zároveň sa nám znižuje efektivita vyberania daní, vzhľadom k tomu, že ľudia hľadajú rôzne spôsoby, ako by mohli obísť dane a ušetriť firmy rovnako. No a do tretice tu máme vysokú infláciu. Za minulého klesla, ale 4,2%, stále nie je žiadna výhra a uvidíme, čo s ňou spraví budúci rok ďalšie kolečko konsolidačných opatrení. Na záver by som tu mal taký nápad. Koniec roka je vždycky takým obdobím, kedy si dávame predsavzatia a nastavujeme si, ako veci budú fungovať budúci rok. Čo takto si súčasťou týchto predsavzatí a nastavení urobiť aj taký nejaký audit aktuálnych vašich príjmov, výdavkov, kde by sme mohli zarobiť viacej, naopak, kde by sa dalo ušetriť, že zbytočne veľa peňazí nevyhadzujeme na drahé poistky, úvery alebo nevýhodné investície. Podľa mňa také stretnutie s kvalifikovaným a kompetentným poradcom by v tom celom mohlo pomôcť.